Kežmarok žil hokejovou atmosférou už pár hodín pred začiatkom stretnutia. Domácim fanúšikom prišli pomôcť prekričať z spišskonoveských Ultras aj skalný extraligového Popradu, ktorý mal zápasovú prestávku. Spišiaci sa Kežmarku chystali vrátiť najmä prehru na domácom ľade v októbrovom zápase v pomere 1-2. Svoj cieľ aj začali úspešne naplňať, keď už v 4. minúte zásluhou Tomáša Saxa vyhrávali 1-0. Žltomodrí síce o 4 minúty Marcinkovým gólom vyrovnali, ale hostia šli v druhej tretine opäť do vedenia. V 32. minúte znova Kežmarčania zásluhou Tomasa doťahovali nepriaznivý stav a o 4 minúty neskôr už prvýkrát v stretnutí vyhrávali, keď do čierneho trafil Šechný. Od tejto chvíle sa karta obrátila, jednogólový náskok začali doťahovať Novovešťania a v 39. minúte na 3-3 vyrovnával druhým presným zásahom Tomáš Saks. Hostia skórovali ešte raz, keď na Drotárov gól v 45. minúte na 4-3 reagovalo 3 minúty neskôr Polomský. Potom už góly padali iba do bránky hosťujúceho mužstva. V 55. minúte rozvlnil sieť Hopiak a 48 sekúnd pred koncom duelu do prázdnej brány počas powerplay pridal rozhodujúci gól Junas. Kežmarčania sa tak v búrlivej atmosfére domáceho štadióna mohli tešiť z víťazstva 6-4, 3 bodov a z toho, že sa opäť na dohľad priblížili v tabuľke svojmu súperovi. Na víťaznú notu sa naladili aj o 5 dní neskôr, keď na domácom ľade zdolali Ružomberok 8-1.